Škvrnou na bielej košeli Liptovského Mikuláša je najmä nejednotnosť. Rekonštrukcia a nové stavby rastú závratnou rýchlosťou, spoza nich sa vyškierajú pozostatky minulých režimov. Na tie sa však vzťahuje autorský zákon, takže snaha o ich odstránenie môže ľahko vyústiť do súdnych sporov. V tej stavbe ten štýl napríklad toho písma alebo tá reklama, ktorá má nejak vás pritiahnuť do toho obchodu, sa ani absolútne nezhoduje s tou fasádou napríklad toho priečelia, ktoré by malo byť dominantné. Samostatnú kapitolu tvoria názvy predajní, ktoré už v danej budove niekoľko rokov nesídlia. Ukážkovým príkladom je bývalý hotel El Greco s nevábnym výzorom. Tým sa nemôže pochváliť ani dom služieb, riešenie je vraj na ceste. V centre mesta sa objavujú rôzne nadstavby, rekonštrukcie, hlavne podkrovných priestorov a vlastne sú tam rôzne doplnky v podobe malých vikierov. Podľa mňa sú to tzv. Holubníky, rozhodne neprispievajú ku kráse centra mesta. V širšom a južšom centre mesta sa to mieša ako guláš v kotli. Staré s novým, vkusné a zanedbané, historické s komerčným. Za úplnú katastrofu považujem nešťastný objekt Hypernový, ktorý hneď pri príjazde do Liptovského Mikuláša udrie teda návštevníkovi do očí. Sú aj architektúry, ktoré sa ale podarili. Do tejto kategórie podľa výtvarnej teoretičky jednoznačne patrí hotel Jánošík. To je rekonštrukcia, ktorá naozaj sa vydarila a ktorá ponechala hotelu jeho v podstate pôvodnú tvár. Viac či menej pôvodné budovy sa topia v množstve reklám. V jednoduchosti je krása, skôr tá stavba by mala byť taká prvorada a potom až tá reklama niekde. Jednoznačná vízia mesta neexistuje. Na návrhy schválenia a realizácie nových projektov sa ešte načakáme, takže kosák a kladivo na úrade práce či niekoľko fontán pre Zuzanu sa o svoju budúcnosť zatiaľ nemusí báť. Pre televíziu Liptov Eva Okoličániová.